Bioenergetické pole je fenomén, ktorý obklopuje človeka a špeciálnou technikou ho môžeme zmerať a podrobne vyhodnotiť. Zdravím vás, volám sa Igor Kafka, vedem špecializovanú poradňu bioenergetického poľa Čakier a výživy. Viac ako 30 rokov venujem výskumu a analýze bioenergetického poľa a odbornému štúdiu účinkov liečivých rastlín vo výžive. Vo svojej práci spájam vedecké poznatky a spirituálnu skúsenosť človeka. Tak ako učí etikoterapia, bioenergetické pole mapuje naše telo a myseľ. Odzrkadľuje naše zdravie, osobný vývoj, partnerský vzťah, spôsob myslenia, vzorce správania opakujúce sa v našom živote a tiež akým spôsobom reagujeme na situácie, do ktorých sa dostávame. Biopole je spojené s emóciami, ktoré prežívame a postojmi, ktoré máme k sebe, ako si vážime sami seba, ako sa máme radi, aký prežívame strach, hnev, ľútosť, zatrpknutosť, znechutenie, pocit zbytočnosti, pocit neslobody a podobne. Ak uvidíte svoje biopole na obrazovke, začnete sa vnímať inak. Pozývam vás 11. a 12. apríla na konferenciu Etikoterapia a psychosomatika 2026 v Radošínskom nájomnom divadle v Bratislave, kde budem mať prednášku na tému bioenergetické pole človeka. Po prednáške si môžete dať zosnímať svoje biopole a viac info o mojej práci nájdete na analyzaauri.sk. Teším sa na vás 11. apríla na konferencii Etikoterapia a psychosomatika.